Tak, dámy a páni, vítajte pri ďalšej epizódke z hry Hitman Silent Assassin. Keďže máme menší problém, uniesli nám Padreho, v Anaténe sme ho nenašli, museli sme tam odkraglovať jedného bossa. Ani sme ho nenašli v San Petersburgu a tiež sme zistili, že našeho Padreho presunuli zad na ďalšie miesto. Čiže čaká nás ďalšia misia. Lenže, čo si zobrať? To bude zaujímavé, takže... Klasika. Zebereme kopu nábojov, jako vždycky. Toto je troška otravné s tými nábojmi, ale tak... Vždy sa nám to zíde. Tak, čo si zebereme? Zebereme si... Revolver nechcem. Som povedal, revolver nechcem a zebere revolver, mňa šlak trafí. Tlmič. Toto. A moje obľúbené, Baler si tu nesmú zostať, ty idú s nami. No dobré, ostreľovačku potrebovať nebudem, tipujem, že ešte aj tieto náboje sa mi asi zídu, neviem síce na čo, ale tak... Zoberiem si ich, nábojom nikdy nie je dosť. Dobre, máme všetko plné. No fajn, dobre Diana. Daj mi ďalšiu misiu, pretože chceme zachrániť nášho Padreho. Takže ideme zase si po nejaké tie úkoly. Takže, dávaj. 47, this is agency. Diana speaking. We know you've already paid your debt to us by completing that last mission, but we would be extremely grateful if you should choose to continue your work for us, especially since our client is in trouble, and he really likes your style. Diana, you know I don't care about your client. You want me to continue, you need to make me interested. I know. My superiors have given me full authority to pay you well above the going rate. Believe me, you won't have any worries there. So, what exactly is the going rate for an ordinary hit? Well, $100,000 is the current standard rate according to our price list. Good. Then you just triple that and deposit it in gold, prepaid into my usual overseas account. 47, that's quite a large sum of money. True, but I don't perform standard hits, and besides, I've got a reputation to protect. Here we go, 47. First of all, on behalf of all of us at agency, thanks for continuing with us to clean up all this mess. You are required to return to St. Petersburg. It seems that your previous assassination really scared the remaining generals. They have all begun their own investigations into what happened. Our client is pretty unhappy about this. We need to stop these generals fast. We've received information that one of them, General Makarov, is to meet a local mafia boss to buy some protection, and hopefully info on who could have carried out the hit. They have a preferred meeting point in Kirov Park, nice, secluded, and out in the open. We've got some old spy footage on them meeting previously for your reference. Our intelligence says they are scheduled to meet in Kirov Park at 1400 hours today, local time. Check your map. They will both be arriving in armored ZIL-115 limos, but in separate motorcades. Watch out for roadblocks and patrolling guards. You will find your equipment down by the pier. 47, I repeat, intercept the meeting and eliminate both targets. No, takže tu máme dva ciele. Generál Makarov, to je tento. A Igor Kubaško, to by mal byť hlava mafie. No. Čo dodať? Ideme na nich. No dočkaj, ale... Tam budem čo potrebovať. Snajperku brať nebudem, to je moc nápadné. Zoberieme toto. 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 No už neste, manestetika, neviem, jak sa používajú, takže brať ich nebudem.
Takže čo nám zostáva? 4 pištole. To máme. OK, takže ideme do misie. Vyzbrojení zatiaľ sme, hádam tam niečo bude. Tak, poďme splniť misiu. No takže skončili sme na tomto mieste po tretíkrát. Kámo, to už akože vážne. A keď to skúsim teraz bez zbrane, že by som k nemu išiel, a tak to bude nápadné. Lebo henten by ma nemal odhneť, za hentoho by som sa mal prezliecť. Už tu máme cieľ a musím to stihnúť. By sa mal otočiť hentám a ja by som ho mal dať. Ja si nevšímaj, kámo, ja len prechádzam. Si švihnem. Môžem sa tu schovať? Dobre, sme sa schovali. Si ma nevšimne teraz. Zober si snajperku, tá sa ti bude hodiť, kámo. Rýchle šmykaj do toho kanála. A len tam prosím ťa nevystrel, aby ťa nenašli, ano? Takže preč. Ideme tou druhou cestou, kde bude ten druhý kanál. Čiže nebude to tento kanál, kde chcem ísť, ale musím ísť. Ja som tu. Kámo, to je tak komplikované. No, aha, tam to stihnem. Samozrejme, ale to by musel Hitman rýchlejšie utekať. Aby som to stihol. Čiže teoreticky typujem, že by mal byť tuto na tejto strane, aby som mu to mohol dať pod podvozek. Takže uvidíme. Kámo, nemôžeš rýchle žiť, prosím ťa? Lebo nesieneme spraviť tú misiu, máš dva ciele, kámo. A to neviem, či stihnem dva ciele. Ha. Mal by som. A najlepší potom vyjsť z kanála a ísť na tú rádiovú väž. Pretože tam je fajnový výhľad na toho mafióza. Mafióza, takže kde? Tuto. Takto a... Idem dobre. Tam je jeden výstup na kanál a tam bude ďalej druhý výstup na kanál. Dúfam, že jeden z tých kanálov bude tam parkovať. Lebo keď nie, tak to bude voprús. Jako podarilo sa mi nevystreliť, to je dobre, neupútal som na seba pozornosť. To bolo zaujímavé. Kámo, ale čo to bolo za nápad, že ja tam mám len jeden jediný zas. Není tu. Kde ideš, však to není tam auto, čo robíš? Musíš do toho druhého. To je najhoršie na tom, že toto je raz 2002 a je kapané zabukované, aj to ovládanie, aj ten crosshair je na figu. Jakože to je vždycky dobré, že na týchto starých hrách, že to všetko funguje, nemusíš sa tu levliť, nemusíš tu robiť nič, máš tu jednu zbraň, jedno zdravíčko, ktoré si môžeš healovať a je to všetko a nie všelijaké ty vychytávky. Na čo je to dobré? Najlepšia takáto obyčajná hra, ideš a hráš. A nie ešte starať sa, že keď level nespravíš, musíš sa vyhyľovať a takéto veci. Tak kamo, ale však kde je henten? Kedy si mi ako ste dojsť? Je tu niek... No, super! Kde je ešte kanál? To koľko je tu tých kanálov? Ale henty gardy nespravili one.
Poplach. To je dobré. Ty gardy nespravili poplach, pretože sú na druhej strane ulice, čiže to je fajn. Takže tu máme, zatiaľ máme klídek, takže vyzerá to tak, že misiu ešte môžem splniť. Počkaj, to je voda alebo auto, čo očujem? To zas celé obejsť. Kámo, tak to je poprosto to. Jako možno mi aj hovorila, kde to auto nájdem, ale... Nevím anglicky, to je na figu. Že by to bolo... No, tak... Jen tady som došel, tu som bol. Nevadí. Idem tam ešte pozrieť a keď tam nebude, tak pôjdem do tých ďalších troch, kde som nebol. Ale ona väčšinou bývala tuto to auto. Nad týmto kanálom. A, tu je. Dobre. Takže poď môj. Daj tam nálož. Place the bomb. Čus. A ideme preč. OK, takže teraz by som sa mal dostať kde? No, dobre. Teraz by to bolo najlepšie sa dostať na tú rádiovú väž. Ale ona, tá rádiová väž, je kde? Lenže teraz mi mapu neukáže, keď ja som ona v kanáli. To je na figu. Čiže ja budem musieť risknúť asi tých gardov hen tam, čo sú. A keďže mám pištolku s tlmičom a oni majú kalašníkovi, takže to bude zaujímavý záhul. No pome. Kámo, takéto ne hitmenovky v kanáli. Paradička. Ale ja by som sa mal prezliecť, ale mohol by som ísť s týmto kanálom a uvidíme, čo tam je. Potrebujem vidieť mapu. Pretože takto mi ukazuje len mapu kanálov a to je akože... Z toho dva razy múdry nie som. Dočka, musím ísť pomaly, lebo... Tam sú traja. A tá väž je tu. Zbadajú ma teraz, keď vyjdem. Ja sa potrebujem schovať hen tam. No uvidíme. Budem utekať hen tým smerom, aby ma nevideli. Tak ale... Kámo, ty Ježiš! Ako som hovoril, milujem týto hry. Idú tí gardy za mnou? Idú tí gardy za mnou. Pre istotu si to uložím a... Použijeme donúcovací prostriedok. Kámo, tak ja som odkragloval, oni si to ani nevšimli. No dobre, takže môžem sa prezlieť za garda konečne. Máte tu kamoša, hej, dojdete si ho zebrať. Toto nepotrebujem, ja potrebujem... Snajperku a ideme na väžu. Takže odemkni mi to. Bože, ti to trvá. A mal by som sa tam vyšplhať. Takže... Haló, máme tu rebrík nejaký, prosím? Oh, ďakujem. Les. Kámo, vyzerá to tak, že to oné, túto misiu hneď spraví na prvý krát. Čo by som bol rád, pretože tento level nemám rád. Takže už len dať dole toho mafiánskeho bossa. Ja troška zabudnem.
Rádio Tower. Však som dobre. Tam je to auto, kde sme dali tú nálož. Ale ja by som... Že ja som zle. Ja by som mal vidieť na to námestie. Čiže na tej veži som dobre. Tá miesto je tu, čiže ja by som mal mať perfektný výhľad. Lenže čo mám? Nemám nič. Jako výhľad mám, ale... Trocha na figu, ja tam toho mafiána nevidím. Ono je to tu. Tam je to auto. A ciele mám kde? Ciele sú tuto na tom nádvorí a ja sa potrebujem dostať na to nádvorí, lenže tu ich nevidím. Takže tým pádom... Ja som zle. Takže kde musím ísť? Jako ono mi to tu ukazuje, tú vežu, ale tam nič nevidím. To je jedine na tú katedrálu, to zase je ten druhý bod. Počkaj. Jak oni by mali byť hneď tam, lenže... Ja ich nevidím. A gardov je tu dosť. A? Počkaj. Bože, ja som sa nehýb. Dobre. Máme ho. Dobre, henten by sa mal teraz naplašiť a ísť do toho auta. Lenže ten uteká tam, kde som nesteval, aby utekal. A jako, čo teraz? Hente musí sadnúť do toho auta. No, že sa mu volá ako nechce. Kámo, tak není dobré, volá, čo sa pokašľalo. On by mal sadnúť do toho auta a odejsť na tom aute preč. Lenže... A safra. On je pri tom ďalšom kanáli, kde sú tí dvaja gardi a okolo sú 2, 4, 5 ďalší. Tak to není dobré. To je tam na tom míste, kde som vyšiel. Takže... Čo zostáva? Musíme ísť po kanáloch. Paľať do kanály. Počkaj. Jen ty ma uvidia. Není to ten smer. Takže musíme ísť na drzáka. Musím sa schovať a musím ho chytiť. Jako ono, tu nálož som na to auto dal, teoreticky keby teraz sa nie do toho auta. Tak je čus bus, lenže... Volače sa sakramensky posralo. Ja som jen toho mafu zadal dole, predtým jak oni mali volačo spraviť.
Takže tým pádom ja musím ísť teraz tadeto, vrátiť sa na to místo a ísť do tej strany, kde sú gardi. Pretože on je tam. A dobre, deli. No tak to bude ešte voríšek toto. No nevadí, ale nehodlám túto misiu robiť znova, pretože neznášam tento level. Tento jediný level neznášam na to. Čiže tu by som mal vylezť tam, kde som vlezol do toho kanála. A teoreticky... No tak toto má teda po toto. Zbadajú ma chlapci. Aha, tu je jeden. Tam je druhý. Ukáže mapu? Neukáže mi mapu. No, toto není dobré. No nič. Takto. Ja si to tu uložím, pretože tu spravíme menší humbuk. Spravíme tu menší humbuk. Čo ja vím a... Dám si to sem. Spravíme menší humbuk. Takže, les. Chlapci nás na 100% zbadajú. A sú to len tí? Ja som vlezol do toho kana... Ja som vedel, že tu bude humbuk. Najprv tu môžeš nehať. Lebo si si fakt nenápadný. Draga nechcem, ja potrebujem hen toho. Kde je? On je ešte stále tam. No dobre. Každý to prejdem, nech to nemusím robiť ty... Kde sú tu musty podvíhané? Ja budem musieť ísť zase cez ten kanál. Lebo ináč sa tam... Au, asi nedostanem. Alebo dostanem sa tam aj ináč, jak cez kanál. Kámo, ale ten hitman by mohol ísť aj rýchlejší troška, ne? 30 nábojov vákačku. No, tak s tým moc zábavy asi neužijeme, ale... Bude to zaujímavé. Jasné, ja budem musieť ísť zase cez ten kanál. Pannu Madovú, tak ja som zbytečne minul, onaj. Ale ja ho budem musieť dať dole, ináč nespravím misiu. Jakú za tú chvíľu, čo sa tu motám, mohol sannúť do toho auta. A onaj. Už mohla byť misia... Bože, splnená. Ale nevadí, čo som mal byť dole, my to poriešime to nejako, poriešime. Pretože... Here we go, 47. First of all, on behalf of all of us at Agency, thanks for continuing with us to clean up all this mess. No počkaj, ale... Ja to súlo, to mi ešte neodfajklo, že to mám, pretože ešte tam mám toho jedného. Takže to bude pekný záhul teraz, no nevadí. Dúfam, že sa zase nevracam naspäť a vracam sa. Bože, títo kanály ja tak nemám rád. Musím to prejsť zase celé. Neviem si to preskočiť, nemôžem to preskočiť. Sa hovorím, táto misia to je osina v prdeli robiť. Toto kde zase vylezem? Dúfam, že nie v osom hniezde. Jako henten by mohol sadnúť už do toho auta. Lebo však... Aby bola sranda. Kde idem? Musím vynísť... Tým kanálom, ale tam je zelené volačo. Takže idem dámy a páni, pretože to bude záhul. Dúfam, že to nie je tam, kde je odstavené to auto, lebo mi ho šlak trafilo to chodiť stále takto do kolečka. Jaaaj! Počkaj.
to je jako kdo? Dobře, to auto je tu, ale... Že by? Tak a... On tam vážně sadou. Tak výborné, misia splněná, berem roha. Ono to vyšlo. To jsem ani nečekal, že by za to tak rychle spavlo naspak. Kámo, tak to by bylo jaké super. NPCčka, on sadol do auta. Paráda, tak to nemusím robiť, takže berem roha, ideme preč. Misia splnená, ale ešte sa teraz trafiť a dostať sa celý do tej lode, čo sme sem prišli. Takže bude zaujímavé. No, fajn, takže som nemusel minúť ani veľa nábojov. To bludisko medzi kanálne sa musí teraz vyplichtiť tak, aby ma nechytili, nedostali, neuškrtili a čo ja vím, čo ešte. No. Už som tu dobre. Uvidí ma Volado. Enti gardi ma neuvidia. Neuvidíte ma a berem roha. Čiže zas, bože! Pamätáte sa, jak som hovoril, že títo staré hry... No tak, milujem tí hry. Milujem tí glitche na starých hrách. Tak fajn, berem roha. Čau. 47. Diana here. Brilliant. Our client is most satisfied, but is still in a hurry to stop the last two generals before they get close to the truth. We've received information that one of the generals, General Mikhail Badachenko, is interrogating people in the basement of the military facilities just off Nevsky Prospect. The video was recorded by a security cam almost 2 days ago, so we have to hurry. Somewhere in the multi-level maze of corridors, you will find your target. Make sure the prisoner being interrogated escapes unscathed. Your equipment is in the supply yard near a crate marked FCK, just behind the main entrance. Security's beefed up because of rumors of an impending assassination attempt on the general. So, once you've completed your mission, there's only one way out. Blast your way through a wall out into the sewers and return to the subway. We've located the only place where the walls are thin enough. It's marked on your map. Keep it clean, 47. Fajn, prezlekli sme sa. Len tam musíme zebrať ešte veci nejaké. Takto šani ho dáme dole. Fajn, vybavený. Len ty si ma nevšimli. Dostal na hlavu. Night Vision, nevím na čo mi to bude. Toto. Pager. Mám ten pager. Daj mi toto. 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 Fajn, môžeme ísť. Ešte niekto? Má niekto nejaký problém so mnou? Dávaj šani, do auta. Dávaj. Si... A to si tu bude divoká jízda toto. To by to kravíčko nás neostalo, ale... Čo už? Tak to povozíme fajno, ideme do dračej diery, ale nevadí nám to. Ale tých troch dám venku dole, pretože masakr. Tak to by sme nezbudili pozornosť. Kámo, to ti tá vodičák. Schovaj se.
dobré. Fajn. Ty dvoch dáme dole za chvilku. Se schovám, jde sem, alebo jako. To, no to neviděl. Až na kamoša, hej. Kámo, tak. Ty ma trafíš raz, zebereš mi čtvrtinu zdravia, ja ťa trafím a nič ti to nespraví. Takže ja sa takto hrať nebudem. Počkaj len. Jasné, nabugovali sme sa. Výborne. A my tu spravíme veľký... Zamrie! Super. A takto blba som zabudol, že tu je, ale nevadí. Takže poďme, ideme. Zavolaj si výťah. Tu mám polovičku zdravia v ťahu. Výborne. Toto sa nám pekne to vyvíja, táto misia. Takže dávaj, ideme dole. Zavadzať nebudeš. A spravíme save pre istotu. Zebereme. Dobre, takže takto. Takže takto, chlapci. Ideme sa hrať. Super. Balersi sú najlepšie na to. Fajn. No, moc zdravíčka nemám. Chceli ste to agresívne, tak to bude agresívne, dámy a páni. Fajn, poďme. Ja som chcel ísť po dobrom, nedali ste si povedať. Fajn, ďalší. Aby robil len bordel. Výborne, toto máme čisté. Takže teraz teoreticky ja sa musím dostať... Z hentej strany takto to celé obejsť, aby gardi dali bacha, pokoj teda, a potrebujem sa dostať hentam. No dobre, nejako to dáme, hádam, ne? A čo tam schovávaš také, keď nemôžem prejsť? No nič. Tak tady to musíme ísť potichu. Ale to má troch gardov. Ja sa potrebujem dostať do hentej miestnosti a celé to obísť. Tu ako vôbec si nevšimáš, že venku máš humbuk kamarádov a čo ja vím koho ešte. Počkajte, môžem ísť aj tady to? Dočkaj, ja to zeberiem pre istotu tady, až by im to pílilo oči, tak nechcel by som ich akože naštvať, keďže už mám len štvrtinu zdravíčka. A to není dobré, počkaj, tú mapu si potrebujem pozrieť. Dobre, za chvíľku som v tej miestnosti, čiže budem musieť za chvíľu okolo gardov zase prejsť. No, ukáž, takže tam mám jedny dvere, druhé dvere a... Takže ale mal by som si švihnúť, lebo by som chcel odtiaľ to čo najrychlejšie vypadnúť a... Dobre. Tu by som sa mohol za chvíľu schovať. Lebo oni ma hľadajú, na 100%, a nehľadajú ma, nebiehajú tam jak splašení. Výborné, takže tuto uložíme, lebo hovorím, táto časť býva osina v prdeli. Takže to bude tiež zaujímavé, a keďže zdravíčka mám, toľko zdravíčka mám.
Tak to bude, dámy a pány, zaujímavé. Počkej, to boli jedny dvere a já by som mal ísť. Dobre, idem. Dobre, idem. Takže ani ale hýbaj. Otvor mi to. A tu by mala vyvoláka mňamka. A čo je ako teraz tým? Čo je ako teraz tým? Však ja som tam. Serverovňa. Night vision, pager, bomba, mini bomba, lockpick. A čo ako s tým telefónom teraz? No, nevím. Takže ideme von. Dočkaj, tam nie, musím ísť do tej druhej miestnosti a též okolo gardov prejsť. Čiže budem musieť ísť sakramensky potichučky jak myška. Som to prešol. Som to prešol. To sú jedné dvere. Dobre. Lockpikni to. Dúfam, že ťa nikto neodkragluje, lebo to by bolo nemilé, milé. No jasné. Otváraj, otváraj, rýchlo sa tam schovaj. A mohol by si zavrieť tie dvere, čo ty na to? Môžem to potvárať? Kámo, si nepomôžem, že by sa to dalo. Aha! Takže takto, moji hoši. Dáme sejvička pre istotu. Počkaj, ale čo ja musím 47. spraviť? Diana here. Brilliant. Our client is most satisfied, but is still in a hurry to stop the... Takže ešte kuchnúť generála. Nože, kde toho šmejda nájdem? Dobre, toto som zatiaľ akože prešiel len tak s odretými ušami. Ale ešte musíme dať generála dole, aby som spravil misiu. A musím... Ježiš, kde som zas išiel? Musím zachrániť väzňov. Dúfam, že som dobre. Dobre som. Jo, to takto ty stieš. Tak sa idem radšej schovať. Takto. A teraz... Takto. A ako čo? Takto. Aha, takže už víme. A tam síce nový slot, ale ten tam zatiaľ nechám. No dobré, lenže ja som ešte nejak... Haló, a vy ste sa tu kde zebrali? Kámo, oni sem jak rýchle nabehli, hej? A to je ako ja by som sa mal vrátiť, pretože ja potrebujem zachrániť ešte tých dvoch. Tam je východ. A ja musím ísť na ulicu.
Dobre, chlapci, vy ste došli sem a ja idem preč. Takže generálko by tam má byť off-road. Pán generál. Kde sú? Kde je ten výbas? 47. Diana here. Brilliant. Our client is most satisfied, but is still in a hurry to stop the last two generals before they get close to the truth. We've received... Počkaj, to je ako čo má byť toto. Ale ja potrebujeme zem tam ešte do druhého, čiže ja sa musím vrátiť. Tak ale dobre, idem. Všetci gardy sú hen tam, čiže ja mám fraj teraz, hej? Jak idem? Dobre, idem, hen tam bude gard, takže ja sa potrebujem vyzbrojiť. A ideme zachrániť tých väzňov. Takže nesmím ísť na agresora. Lebo potom väzňa ten generálko odkrágluje. Takže musím ísť potichu. Ale mne sa nestíš potichu. Skúsim to prebehnúť tak, aby ma nevideli. A dostať sa rýchle do tej miestnosti, kde je kľúč. Mňa si, chlapci, nevšímajte, ja idem len takto okolo, pomaličky. Rýchlo! Of course not, sir. But you see, it's like this. I see you want to fight. Well, we have other... Prečo ten ide tým smerom? But no, ouch! Now, sit still. If I don't do this right, it will hurt a little bit. And what if you do it right? There. Davaj, Shani, davaj. Lord. Čo ideš, jak posratý? Zavri ty dvere! A skúsime to spraviť potichu. Tak čo, je nesmrteľný? Do hlavy. Žiješ? Žiješ, kámo? Gardi? Tak, a že ten... No počkaj. To zás jak mám spraviť? Chlapci! Mám malo zdravia. A zdravíčko žiadne. Nevadí tu kľúč. Počkaj. Nie. Není tu kľúč. Ty tu máš kľúč? Nemáš, ale jak sa mám dostať za tým väzňom? Zamknuté. Je takto! 47? Is that really you? I can't believe it's really you. Likewise. Thought I'd seen the last of you back in Romania.
You were pretty messed up back then. Yeah, I know. I owe you big time. Let me know if I can help you with anything. You name it. Start by putting your pants on. Okay, okay. Hey, I know how we can get out of here really fast. I stole a key card from a drunk guard. Pretty clever, huh? Not bad. I could use this. Kamo! A kde si ušiel? Ja ty si zase šiel k tomu výťahu. Diana here. Brilliant. Our client is... Výborné. Klient je spokojný. Jedného väzňa sme zachránili. Generál odtrhlo. Aj teraz sa už len moliť, aby nás nikto nesemol dole. Nie, ja musím ísť... Kámo, ja nemám zdraví. Čo ti fúka? Teraz keď tam zahučíme, tak to bude. No nič, takže toto bude asi na dlho. Dáme save. Takže všetky vystrílám, baler si mám. Gardi sú tu? Počkaj, ja to budem musieť celé obejsť zase. Dobre, gardi sú tu není, ale zaujímavé, že tak rýchle zmizli. Dobre, idem. Takže teoreticky teraz by som to mal seknúť kde? Tam nie. Tady to. Bože, neznášam týto kanály. Kámo, keď som to pred 20 rokmi hral, nepamätám si, že by to bolo také náročné. Ale milujem týto staré hry, kámo, lebo za jedno najeduješ sa tu a za druhé si celkom dobre zahráš. Takže to by bolo dnešnej epizódke, dámy a páni, všetko. Vidíte, zachránili sme väzňa. Pár razy som dostal na frak, pokúsim sa to prestrihať tak, aby to bolo hladký priebeh, aby sa vám to príjemne pozeralo. Takže díky, že si sledoval, sleduj ďalšie videá, pretože s touto sériou Hitman nekončíme ani zďaleka. Je to prvé vydanie, no prvé vydanie nie. A je tu druhá hra zo série Hitman. Plánujem zahrať aj Agent 47, ale to bojím sa, že mi počítač bude blbnúť, lebo je to dosť stará záležitosť a neviem, či je to k zohnaniu. Ale ostatné diely Hitmana prejdeme všetky, sa budem snažiť zohnať, všetky prejdeme. A samozrejme, tešte sa na ďalšie akčné hry. Čau!